będzie wizja 5 razy po prostu. Ale się wyje na witrynę. Pre nevestičky, nech sa páči. Aj pre dievčatka, slovenská trikolóra, modrá, červená, margaretková, biela. Aj takéto pre nevestičky, nech sa páči. Čo som ja viedla, tak ani nie. Volá sa soja, čiže sojové prasa. Prečo? No jeho mama sa volala soja, tak je sojové prase. Že máme čas. Ale že se všechno nikoho nemá, že nikoho nemá. Aha. Pedrovný. Potrebovala tie.
Co? Co? Thank you.
to gdzieś tam nie świeci słonko, ale na chrobat. Nie spred luna, ale na chrobat, tak jak na chorze. Dobra. Tak za dzień. Pardon, to
Po co sa pozerať? Niečo tam oni sa pozrieť? Tu sa stretneme, ja im zatiaľ budem. Tu mať čas si pozrieť. Poďte, dievčatá. Poďte sa pozrieť, čo sa všetko dá robiť. Ešte prídu niektoré. To je srdiečka sa Ah,
Ďakujem pekne. Dajme sa kľudne ochutné. To by ráno potrebovalo rozšetky zači. Aby to žiadny kľud tam a čas nie. Budeš? Ja nejdu. Ja nejdu. Čaute. A potom sa mňa tak, že to budeš spáť a vlašujú bez. Ďakujem vám pekne. Thank you.
Tvoje oči sú mi tam, kde to je nádhera. Farby do seba, táto sa mi ľudí. Servere na strane, teda testujeme. Ja viem, toto, grúby, biele kvietky, to sú to farbné, to bohovský správne. Super. Lebo niekto to hoci, robia to ľudia, ale hoci, ako to robia. Nevedia to vyšť, tak vieš, tak ono. Ale toto je brutálne. No, no, som myslel na tom, ako zarobiť, vieš. No, hoci by sa napchali, ako ináč. Toto. Slnečnice. Slnečnice? Je vnútra, že? Ale nie, to sú... Či to je? Pani to teraz kúpnu. Takže, no tak Počul som už také, že ma zvozila pani, že ma nám toto dávať všetko. Ja som ho tak prvom. Ja som sa ňou debatoval, že vytiaľ hovoríš. A to debatoval. Niečo som mi nikde zúčil a hádal. Víš, čo som tam ja zažíval? Ale som sa nasmial. Takíto dementi vstávajú. Thank you.
Poličku na stene a tam som si to všetko dala. No a hlavne to, že je o masiacu.
Kričková, čo vám to vykladá? Teraz išla to vykladá do škôlky. Počala? Áno, veľmi často. Pôjdem tak len pred piatom, že som si dvojom. Nie, albo sa nie, to je zle, len tá nebyla, veď ja poviem, tak.